Šťastný nový rok. Konečne točíme, my sa tu nomer vyhádame z jednu epizódu tohto, vlastne ako sa voláme? Ako sa toto volá? Ešte v lete budeme vymýšľať názov. Aha, dobre, v lete my sa tu nomer vyhádame jednu epizódu showky, ktorá nemá názov, pracovne ju nazývame z futbalové sedeme sero. Kým sa rozbehnú mikrofóny, my sa už pohádame, že? No a my tu nome, že rozdebatujeme a nikto to nezachytáva na nič. O 7 ráno, to je neskutočné. Hej, a téma Ronaldo. Inak ja som došiel na to, že vlastne, že prečo sa bavíme, že téma Ronaldo? Podľa mi to vôbec nemusí byť téma Ronaldo. Mm-hmm. Dajme to, že útočník. Prečo to dávame na ňo? Akože ja neviem, vy sa stále, tak vidíš to? Čítal si komentáre? Čítal. Kto tu je jediný múdry? No, podľa komentárov, hej? V komentárovej sekcii YouTube hľadaš potvrdenie svojich. Urobím takú plaketu na budúce. Výborné, že súhlasili s tým ľudia na YouTube. Na YouTube je to pravda. No dobre, to by si mohol vedieť. Čiže, aby sme to o tom nerozprávali ďalších 10 minút. Čiže Man United s Ronaldom, jak to bolo tá otázka vlastne? Že Ronaldo bol taký skvelý hráč, že vlastne kebyže ju Man United nemá, tak vlastne nedá ani jeden gól? Nie. Či nevyhrá ani jeden zápas? Nie, že kde by boli bez neho? Aha, že kde by boli bez neho? Že tým, ktorý bol predošlú sezónu druhý v tabulke, že kde by bol, kebyže nepríde hráč, vďaka ktorému vlastne bojovali o nejaké 7. miesto, ale dal veľa gólov? To je také trochu nefér, lebo došiel zároveň s ním ešte nejaký iný hráč, tuším, v lete. On za to môže vlastne. Ne, ja sa pýtam, došiel Sancho, čo nehral, ne? Sancho, a ten stal tuším celkom pekný balíček. Ten sa chytil na čo? A ešte aj Varan. Lebo keď dal od polky prázdny gól, čo mu spracoval zlatú loptu, hej? Chytil sa, lebo až prázdny. Druhá najvýznamnejšia štatistika United je tá o Harry Maguire, že vlastne keď nenastúpil, tak prehrali vždycky. Môže byť. To som si sebe ten istý, ale niečo také sa mi mári. Milane už nevyhrali. To sú také kvalitné, to sú také excelovské tabulky kvalitné. Toto. Od Sulíka Poličana? No, každopádne, vôbec neviem, prečo sa stále bavíme o Ronaldovi, keď ja som sa jediné, čo som sa snažil vysvetliť v minulom našom dieli, ktorý keď nevideli, ľudia si ho môžu určite pozrieť. A teraz sme sa trošku hádali o tomto Ronaldovi. Ja to stále berem, že dojde útočník, dajme mu meno Mrkvička, Ferko, Ronaldo, hocikdo, to je útočník. Od útočníka, špeciálne hrotového útočníka, chceš čo? Teda ja góly, neviem ako vy ostatní chalani. Chcem niečo, chcem titul. Tak. Dobre. Od Ronalda v tíme chcem titul. Lebo keby som si mal vybrať, či mi dá Ronaldo 20 gólov, alebo vyhrám nejakú trofej, to je jedno, či FA Cup ligu, alebo čo? Tak si vybrám trofej. Pochopiteľne, ale čo má on spraviť viac? Akože zase nebáme sa o Ronaldovi, hocikým máme sa o útočníkovi. Má byť ako Lukaku. Hovno, či ako to volám, hej. Má byť on akože, on je inak, neviem, či si všimli, ale on poľa bola nejaká štatistika, že odvrátených defenzívnych rohových, akože nákopov, on by bol normálne, že top v lige. To za 100 mega chceš, to, presne tak, čiže to od neho chceme, to by bolo, no, že pochválime ho, že pracho, zora, kamo, môžeš dostať, žiadny interior stáž, lebo ty perfektne odľavičkuješ defenzívne štandardky, no a paráda. Pokiaľ Chelsea povyhráva zápasy, vďaka tomu, že tam jeden gól dá Reece James, jeden gól tam dá Timo. A zároveň on pri rohoch zabráni gólom, lebo odhlavičkuje, tak si najspokojnejší na svete, lebo ste vyhrali titul. A nebude ti chýbať, že nedal 25 gólov? Počúvate, chlapci. Viete, tak toto by mi chýbalo, že keby ten roh odhlavičkoval, super, a popri tom, vieš, dal tých Ronaldových 20 gólov, tak ja som si 100% istý, že by nám nechýbalo na Liverpool zo City 20 bodov. Nemôže ich dať niekto iný. Že keď vyhráte, ja neviem, dobre, keď nie titul, tak aspoň druhé miesto. Tak som tam inak. Vy si čo kúpili? Dobre, už necháme Ronaldo, na čo si kúpili toho Núneza za 100 miliónov? No, Núneza sme si kúpili na 100 miliónov na to, aby taká tá sezóna, ako bola teraz, že Salah má výpadok, čiže prvá polovica sezóny dal 22 gólov, Liverpool sa až tak nedarilo, v druhej polovice sezóny dal 9 gólov a Liverpool dotiahol takmer náskok Man City a postúpil do finále Champions League. A to je presne to, čo chcem tým sa povedať. Treba priznať. Čiže Núnez tam je na to, aby tam namiesto trojky bola peťka. Povedzme, že keď Salah odíde, tak ešte tam asi chceme. Takže sme si ho kúpili, sa ste si ho kúpili do nejakého rotačného systému ofenzívneho? Nie, vôbec nie. Ale od neho čakáme čo? Titul Liverpoolu napríklad. Aha, okej. Okay. Čiže dá 25 gólov a skončíte tretí. Ja neviem, či dá 25 gólov. Mal by dať titul, hej? Možno nedá 25 gólov, možno urobiť to. Ja sa pýtam, ja neviem. Možno urobiť to, že teraz tam máš akože jedno tornádo Luisa Diaza a budeš tam mať druhé tornádo Darwina Núneza a možno bude dávať góly Salah a možno bude dávať góly Diogo Jota. Ja neviem, možno dá viac gólov ako jeden alebo druhý. Ja chcem titul Liverpoolu, mňa to nezaujíma, že kto dá koľko gólov. Pred sezónou si sa akože fanúšik Liverpoolu, si sa potrebujem pred sezónou na rozpis zápasov, na tabuľku a si povedal, že
Ten moment nás urobia titul, lebo, ne, lebo minulý rok boli druhý a posledný sa? Ne, kámo, to sú len priority, že ty nechceš mať najlepšieho strelca sezóny. Ale jasne, že nechceš. My máme najlepšieho strelca sezóny, myslíš, že by som to nevymenil za to, ale, za tú ligu majstrov? Ale veď jasné, no? Vymenil by si to za hocičo. Hej, za, no? Ja neviem, vymyslím si, no za ligu určite, za FA Cup, aj za Carabao Cup, čo no? Máš najlepšieho strelca? Nič. No? Ale stále tá moja otázka znie, že čo má spraviť iné hrotový útočník ako dať 20 gólov. A čo robil Bobby Firmino 3 roky, keď Liverpool vyhral titul? Napríklad ti poviem, nahráva to ale čo by mohol? Napríklad lepšie zapadnúť do kabíny. Ja som napríklad počul, ako Pavel Nedvěd, a teda keď to povie Pavel Nedvěd, tak niečo na tom bude, povedal, že keď prišiel Ronaldo do Juventusu, všetko super, góly, predaj dresov, ale že to není človek do kabíny. To je to, čo sa stalo z United tento rok, presne. Došiel Ronaldo a všetci tí potenciálni hráči, ktorí išli hore, zrazu proste dostali pocítiť, že kamo, tu je tvoje miesto, lebo teraz došiel Cristiano a on tu celé zachráni, lebo vy ste stali za hovno. Vďaka tomu Greenwood zbil čajku. Rashford vytratí prázdnu bránku a Cavani je furt zranený. Počúvajte. Poznáš ma, že som posledný, čo bude obhajovať Harryho Maguirea, lebo to je katastrofálny hráč. Ale možno keby necítil taký tlak na kapitánsku pásku, tak možno by nebol tak úbohý, možno len trošku menej úbohý. Počúvajte chlapci, tieto vaše showky, teda tým myslím hlavne váš podcast, sú akože známe tým, že sa tak akože predpovedajú veci a potom je to strašne zábavné sa k tomu vrátiť. Čiže moja otázka, aby som ti kontroloval na tvoju otázku, je Manchester City kúpili Haalanda. Keď Haaland túto sezónu vyhrá zlatú kopačku, dá, neviem, koľko gólov, najviac, gólu, celé Premier League, ale City nevyhrá titul. Bude Haaland dobrá kúpa, alebo zlá kúpa? Neviem. Ale vieš. Neviem, no tak, keď dojde hrotový útočník a dá 20 gólov, bude dobrá kúpa. Super, a skončili, a City skončí tretí. Aj keď City po troch rokoch, či po koľkých, nevyhrá titul, hej? Ale tak čo ani, ty, ale dobre však, nevyhrá, dobre, možno vyhrá niečo iné, hej? Ani v Champions League to nebude platné, že dobre, v Champions League bude tiež najlepší strelec celé sezóny. Dostal sa do finále. Myslím si, že dojde týpek v tom ich mužstve a kto ešte k tomu dojde hráč, ktorý pridá 30 gólov miesto Jesusových. Ja neviem, 9. To není sčítacia matematika, kámo. To není, že dojde hráč a príde. Kebyže to je takto, tak Manchester City vyhráva každú ligu majstrov. Lebo stačí však, aha, henten hráč dáva 30 gólov za sezónu, tak kúpme toho, tým pádom máme... Čiže to robí Paríž, to si spomenul, to robí Paríž. Presne tak. Čiže máme hráčov, ktorí vlastne na papieri majú dať za sezónu 300 gólov. Tie sú tie trofeje. Ale on sa nemusí, akože ešte raz, on sa nemusí, to, že Ronaldo není dobrý kamoš do kabiny, asi si to vieme živo predstaviť všetci, hej. No. Predsa len on je, možno, už nie je futbalista, hej, to už je možno, neviem, jak to nazvať. Na druhej strane berem, že určite je to veľký role model pre tých mladých. To všetko uznávam. To určite v tej U17, U19 sú z neho posratí a berem, to je super, všetko ja, super. Ja v prvom rade si, ja si musím zastaviť Manchester, to je také strašné, povedal som na Ale my si všetci zastaviť Manchester. To je také, že som strašné, že nomej, tu až mi je z toho, musím si odpluť, Manchester, hej. Manchester, ako ty zastaviť. Ale hovno, ale ja chcem povedať to, že určite je rozdiel, že Ronaldo v Juventuse a Ronaldo v Manchestri. Podľa mňa to je akože veľký rozdiel. Už len keď zoberieš plátoch a podobných veciach, že proste, že v Juventuse ja akože pensam, že vôbec neviem, až tam išiel. Vôbec. Akože mne už keď ten prestup nejak vybehol, tak poviem, že neviem, no okej. Okay. To, že došiel do Manchestru, ešte dokážem pochopiť návrat na nejaké svoje miestečko, kde začína, kde to má rád, proste to ešte dokážem akože akceptovať. Myslím si, že aj v tej kabine, aj v tomto inom sa možno správa trošku inak. Ale ešte raz, samozrejme, že to, že do kabiny asi to nebude zrovna super chalan, to sme si asi vedomi všetci, ale späť k tej mojej prvotnej myšlienke, respektíve k celému tomu sporu, kde vznikol, je ten, že ja osobne som presvedčený, 100% presvedčený, že v tejto sezóne, jak bola poslanec Manchesteru, nebyť Ronalda alebo iného hrotového útočníka, ktorého by nepriviedli miesto neho, tej, teraz mohlo by to byť, ja neviem, Haller z Ajaxu, niekoho keby nedoviezli, tak oni skončia ešte horšie. Ja myslím, alebo tam by gól nedal naozaj, že nikto. Ja si myslím, že hrajú Ligu majstrov. Takže podľa teba urobil Ronaldo príchod Manchester United lepším tímom, aký bol minulú sezónu? Na papieri? Pred sezónou? Jasné. Papier. Ale ešte raz, áno, jasné. Určite áno. No. Keď sa na to pýtaš, tak áno, určite áno. Ale nevezme papier, výsledky. Ešte raz, na výsledky neovplyvníš, keď podpisuješ hráčov, kúpeš, ešte raz, ty nemôžeš pred sezónou vedieť, že Greenwooda ti zatknú, nemôžeš vedieť, že Raši nedá ani gól a Cavani bude furt zranený. Však im sa komplet všetko ofenzívne rozpadlo. Na sračky. A práve preto on bol jediný, čo dával góly. A dobre, a keby tam nebol, by ich dával kto?
pravdepodobne by si v januári niekoho kúpili, alebo... nekúpili by si v januári niekoho? Tak chcel kúpovať chudák Rakník od nejakých hráčov, mu chcel, aby im kúpili, že možno by ešte tú Ligu majstrov ukopal, alebo povedali, že budeme kúpať v lete, tak možno by nekúpili, ja neviem. Alebo vieš čo, že akože kebyže nepríde Ronaldo, to neznamená, že by neprišiel nikto, tak by prišiel nikto iný. Ale ešte raz, to som povedal, to som bol ako prvé, že keby nedoniesli Ronaldo alebo iného hroťaka, to som ja povedal pred minútou, tak ja si myslím, že by dopadli ešte horšie, ako dopadli. A keby si, a my hovoríme, že ten iný hroťák, ktorý by nebol Ronaldo, by s ním dopadli lepšie. No dobre, takže keby nikoho nedoniesli, dopadlo by horšie tým, že doniesli niekoho tak... asi by určite niekoho doniesli, to bol tá logika, ktorú akože museli riešiť, ale kebyže nedonesú Ronaldo... Ja nemuseli nejak, podľa mňa, oni moc akože, keby ten Ronaldo nechcel, že idem do Manchesteru City alebo United, tak... No to bol podľa mňa jediný dôvod. Jediný dôvod bol ten, oni ani nechceli Ronaldo, jediný dôvod bol ten, že Ronaldo nesmie hrať za Man City. Lebo by nemohli predávať ďalších 20 rokov jeho dresy. Ale my kúpime z toho hovna. Neboj sa, končí hosťovanie Andrasovi Pereirovi, budúci rok sú vybavení. No dobrá, kde sme vlastne začali tú tému, že... Núñez. Čo už berom, to bude rovno druhá téma, bude Núñez, alebo... Nie, ako, že... rovno, nie, čo nie. Klopp povedal, že keď bude kúpať 100 miliónových hráčov, on tu už nebude. Stále tu je. A to preto, lebo keď to stalo maslo euro 50, to je maslo. Ale to zberám, že je inflácia. 100 miliónov vyhrať čestne, pod nie, nejakých 80. Tak oni to ešte prepočítali na Libri a ešte tam dali Edony, aby to tak blbo nevyzeralo. Ale ja si myslím, že tá výsledná suma, že oproti Van Dijkovi, ešte s tým, keď vezme, že Van Dijk je obranca, tak myslím, že a myslím, aj ten, to, jak sa hýbe trh a inflácia, tieto veci, jasné. Myslím si, že ten Nunes Kauf nie je akože nejaký masakrálny. To tu 100 mega není, že a hlavne plat bude mať akože úplne, že má na 5 rokov zmluvu a plat má, čo, jak... Nenáhodou na 6 rokov zmluvu? Neviem, ako... Sa zdalo, že poslednú, čo som videl, bolo, že na 6. To som už úplne... Má veľmi dlhú zmluvu a má taký platík, že Sadio Mane v začiatkoch. No, toto mi ťa trochu nevychádza, že si 100 miliónový hráč, akože si, keďže ho kúpili za, či je 98, 100, nepodstatné, a podpíšeš zmluvu na 100 tisíc týždňov. Tam asi agent trošku zlyhal, ne? Akože, ja neviem, akože zober si, že všetci ostatní 100 miliónoví hráči, 300. A nemôžeš. A ty chceš 100, akože videl som napríklad teraz nejaké vyjadrenie, kde sa fotil s tou slepicou, že dream comes true a tak, akože možno. S čím? No tak ja neviem, čo to máte, Kohuta, alebo ja neviem, no proste nejak. Alebo no tak, máte ten nový dresov. Kohuta? Ja neviem, čo to je. To je Liverbird. No tak však, no tak si, ja to volám slepicam, tak s tým sa proste fotil, hej, si sa fotila v tom drese a mával na Instagrame, a že dreams come true, tak možno akože... Vy tam máte vlastne toho leva z United loga, hej? A on ušiel z leva loga do našeho, hej? No ale proste sa tam fotil a že dreams come true, akože keby to bolo, že on reálne tak strašne chce za Liverpool, že mu stačí kilo, no určite, okay, okay, ale... Ten nepomer mi proste nejako nevychádza. Určite strašne chce hrať za Liverpool, pretože povrávalo sa, že v poslednej chvíli sa ešte snažil hijacknúť ten deal Manchester United. A tak to by sa ísť teraz do United, ešte, tak to je, akože to chápme. Ale dneska, skôr ten plán ma zaujíma, fakt, že ty hovoríš, že inak ono, aj Kepa Arrizabala, keď išiel do Chelsea, tak to bol ten najdrahší brankár akože na svete v histórii a tiež podpisoval, tuším, mal 7-ročnú zmluvu. A tiež za dosť málo peňazí, čiže akože tá matematika je jasná, že keď vysávaš strašné love, 400 na plate, čiže to je v pohode. Len hovorím, že všetci títo 300 miliónoví hráči sú 270 a viac. Sancho, Havertz, Luke. No, ten pán na hrote Chelsea, čo mal byť, hej, nebáme sa o nejakých Grealishov a podobných, akože, a že tých 110 a na 5-6 rokov, možno tam má nejaké bonusy, že ja neviem, možno bude aktivovaný, že dáš 20 gólov, pojde ti hore, alebo to má automaticky, keď sme bavili s Viktorom, sme sa bavili naposledy, keď si spomenieš u nás v podcaste, že možno tam má, že každý rok 20% hore, nevieme, hej. Počkaj, že... ale ja by som toto hodnotil až na konci prestupového obdobia, alebo akože je pravda, že toľko sa zmenilo za tieto 3 mesiace vo svete, že zatiaľ momentálne hodnotíme tieto prestupy podľa toho, že Haaland podpísal, čo je akože trošku iná liga, a Núñez. Čiže ešte si počkajme, kým tam, ja neviem, Ten Hag toho De Jonga kúpi a proste sa udejú tieto veci. Na tomto podľa mňa uvidíme, že čo sa tam udialo z hľadiska nejakých financií a že či náhodou tie prachy nejdu, že z bežného týždenného platu radšej do nejakých bonusov, ktoré tam sú proste nejaké zmluve napísané. Že my zmluvy nepodpisujeme, hej, akože možno dostane nejaký signing bonus, hej, no, toto, že dostaneš 100 tisíc týždene, ale signing bonus máš... Vieš, možno, mega, hej, lebo ten sa inak daní ako nejaký týždenný plat. Hej, hovorím, že to, podobne, samozrejme, vieš. My to smluvy nevidíme, hej, vidíme samozrejme to, čo máme na internete, ale teda akože on tých 100 sa ma prekvapilo. Alebo sa dohodli, že počúvaš, tak teda, že my ťa strašne chceme, že nakoniec budeš mať akože veľa peňazí, neboj sa, ale že prosím ťa, že podpíš za 100 tisíc, lebo potrebujem tu akože taký odkaz takému brčkavému chlapcu z Egypta poslať. Jo, tam mám, no.
No. Nič, no. No nič, no. Nadra, dobre, že teraz, teda, jak to bolo s tým, že čo sme chceli, že dosť nebude lepší, alebo akože... Nunes Haaland, no. No, no, akože, no čo? Ako takto, ja sa teším na to, to môže byť celkom super, i to ich porovnávanie. Tak, lebo defendí z Chelsea. Je to taká bulvárna rovinka, že hej, že keď akože je Haaland ten akože strašne, že všetci ho chceli a teda išiel obviously do proste bohatým chlapcom, že ak proste dá ten Nunes viac gólov, alebo proste bude mať nejaké lepšie čísla, nejaké iné ako Haaland, bude to, že krásne, ale ja, akože ja si držím to, čo som držal počas tej hádky o Ronaldovi. Pre mňa je dôležité, že či, s akou bilanciou skončí Liverpool. Či už v tejto sezóne, alebo najneskôr od dve sezóny, že proste tam nech sa to ukáže. Čo pochopiteľne. Lebo akože chápeš, že si Haaland, že si akože na, že po Mbappé, alebo ja neviem, jak sú teraz oni na tom, po tomto lete, že ak sa to udialo, že si vlastne akože strašne hot prospect a že ideš vlastne, že ty si ten akože najlepší mladý hráč, záchranca, budúci neviem čo, a ideš do týmu, ktoré vyhralo neviem koľko titulov, neviem všetko, čo všetko, okrem Ligy majstrov. Versus proste Nunes, ktorý proste ideš do týmu, ktorý bol že takmer najlepší. Opäť som ťa, FK Kozmos, môj milovaný. Ja by som tiež bol mentálne ten Nunes, ktorý radšej ide proste do nejakého týmu, kde mu proste postavia sochu. Postavia Haalandovi v City sochu, keď vyhrá ďalšie tri tituly, po tom, čo vyhrá City pred ním? No, neviem, tak Aguerovi postavili sochu, aj keď je to skôr Tommy Kroos. Keď vyhrá ale... Ligu majstrov, ale zase tak, že to sa... Trošku im nevyšla, ale tak možno postavia, neviem, no tak minimálne otcovi môžu a tak už to tak svoja, že á, máme tu jedno, ale urobia inak, aby boli napodobno. Ale myslím si, že vlastne tá súťaž medzi nimi tam bude úplne iný, že vlastne Nunes tam bude na to, aby v Premier League Liverpool bol akože mal nejaké výsledky a ten Haaland tam išiel zjavne kvôli tomu, aby v tej Lige majstrov. Dobre, ja mám iba akože, samozrejme, že z obi dvoch týchto prestupov mám z útoka strašnú radosť, hej. A mám iba taký akože jeden plán, ktorý by sa mi pozdával a to je tá, že Haaland sa rozhadal Guardiolom, ako sa rozhadal Zlatan v Barcelone a o rok pôjde preč, to je môj plán pre City s Haalandom. No a u vás mám plán, že ste si kúpili našeho Lukaka, ktorý stál 100 mega, ktorý bude musieť hrávať, ale mu to nepôjde a sa za to posere. Tak si to vidím ja vo svojej predstave. Sa mi páči, ako kuješ plány, pritom obrana Chelsea neexistuje, 100 miliónová posiela ide na hosťovanie po sezóne naspäť do pôvodného klubu, ale hlavne, že máš plány pre dva najúčšie kluby. No však, hovorím, však veď mám plány pre nich. že budeš sa tešiť, keď Premier League vyhrá Arsenal, hej, a všetci ostatní budú zlí, ale Chelsea vlastne bude... Akože keby som si... Ak vidíš, to je dobrá otázka, že koho by si chcel, aby vyhral Premier League, keď nie tvoj klub? No. to je dobrá téma. Že? To si niekedy nekedy môžem rozhovorať, no, že ideálne, že prečo? Ja teraz akože to vyzerá, že mastím túto one kolegovi Muťovi, ale že ja som vždycky za tých, že nech tí underdogovia proste majú úspech. Že keď nie Liverpool, ako na Liverpool vždycky vypadol z Ligy majstrov, logicky, tak logicky vždycky proste Ajax, Benfica, čo tam ešte bolo, Atalanta Bergamo, toto boli proste moje týmy, ktoré som fandil. V Premier League, akože ten West Ham, už som bol na dvoch zápasoch West Hamu, to je... to už si skoro hemer. To je o jedno menej na zápasoch Liverpoolu, takých, o ktorých niečo išlo teda. Čiže akože West Hamu za mňa úplne v pohode. Ešte taký ten, že ten, kebyže v tom Brentforde ostane ten Eriksen. A toto sa ešte nejako podarí. To bolo krásne. Jakú mám to vymyslel, tak musím porozmýšľať, že kto by to mohol byť u mňa. Ty Maťa, no tak... Ale však my sme taký sympatický klub, na ktorom ti nič nemôže vadiť. Ja si nemôžem odpovedať, počkaj, ale ja rozmýšľam, že koho by som povedal ja. A ešte Arsenal by sa mi páčil akože z takej tej tradičnej nejakej, z takej tej nostalgie, že vlastne máš tam tie týmy. Ja som toto. Takže keď Arsenal vyhrá, tak tých fanúšikov, tých neznesieš, vieš. A keď West Ham vyhrá titul, my sme tu piati, vieš. Zoberú to na seba, všetky tie veci, ktoré sa... Máme dosť veľký problém počúvať vás posledné roky, takže ešte počúvať fanúšikov Arsenal by už bol naozaj, že moc. Leicester, ne, tento vyhral nedávno, tak ja by som dal, že... K tomu istému dojdeš, no čo ti mám povedať? Ale pozri, ja ťažko rozmýšľal, že aby došiel nejaký Wolverhampton alebo niekoho. Ne, to čo... Nepovedal som Aston Villa. Dojde by Suárez? To už mi chodilo po opále, pomôžem, že tam je Stevie, že to tiež ne. Ježišmaria, neviem. No, tak neviem. Nejaký Leicester by musel zopakovať. Dosa leba zachránilo posledných chlop. Nie, Stevie. Leeds! Leeds sa zachránil posledný, koľko sa minulý zachránil Leicester, tak tento rok. A dajže. Nottingham Forest. To by bol nováčik, to je nezmysel, ale to musíme zopakovať. Počkaj, im sa to podarilo takto predsa. Oni takto ten titul, keď vyhrali v tých 80 rokoch s tým Brianom Clothom,
Áno. Tak to bolo tak, že oni postupili z Championship a vyhrali titul. Čak veď, to by bolo už úplne dokonalé. A potom ho obhájili. A potom ešte obhájili. To by bolo úplne dokonalé, no. Hej. To, akože, to by bolo fakt, že fantastické. Ale oni myslím, Ligu majstrov obhájili, nie titul. Áno, máš pravdu. Dvakrát Ligu majstrov, že? Vyhrali dvakrát Ligu majstrov. A druhýkrát ju vyhrali, keď neboli majstra Anglicka, ak sa nemýlim. Tak, tuším, áno. Ale to už bolo strašne dávno, akože sme starí, ale ne až tak. Až tak ne, no. A ešte dáme poslednú vec. Koľko si tipnete? No máš len tak, že tip, že Haaland a Núñez, že koľko dajú gólov. A ja začnem, vy môžete rozmýšľať. Mm-hmm. V lige, iba v lige, 38 zápasov sa bavíme, hej. Za mňa Haaland medzi 15 a 18. Počítam nejaké zranenia, Liga majstrov, hento tamto. Núñez medzi 12 až 15. Ja si myslím, že Núñez rovnako, že nedá, akože toto nebude tá sezóna, kde akože on zažiari, takisto ako keď Salah, Mane, kdokoľvek mal prvú sezónu, myslím, že aj Jota až tej druhej. Tak Salah mal strašne zlú prvú sezónu, pamätám. No. Ale on zase bachom, ale to Salah, že on mám strašne, ja ale akože toho sa mnou ironický vtip, hej. Ja ale si myslím, že tá práca Klopa s týmito hráčmi je taká, že proste, že čo najviac z nich odoberá ten tlak, to znamená, že určite aj on bude ho nejakým spôsobom ako keby, že nenasadzovať tak, že musíš dať toľko veľa gólov. Ja si myslím, že ten Haaland kľudne dá aj tú 20, ale nemyslím si, že toto bude sezóna jak táto, že 20 gólov bude akoby, že ten top strelecký v Premier League. Ja si myslím, že opäť nás čaká sezóna, kde je najlepší strelec dá tých 25-28 gólov. Čiže podľa mňa Haaland 20 a Núñez tých 15. Dobre, za mňa Núñez pod 12, hej, čiže menej ako 12 gólov a Haaland 22 a viac. To by mohla Fortuna vypísať, inak vypísujú to? No. Asi áno, že? Neviem, nemyslím si. Ale musíme sa pri nich prihovoriť, že to by sa patrilo, takéto špecialitky. Ale myslím si, že určite ani, akože, tak Núñezovi, keď typujem 12, menej ako 12, tak asi jasne, že nebude top strelec, ale myslím si, že Haaland nebude top strelec. Takže dá 22 a viac gólov podľa mňa, ale nebude, že to bude prdel, keď top strelec bude Cristiano Ronaldo s 28 gólmi a Manchester United skončí 9. To si ja typnem. Už máme tému na jún 2023. To nahrávanie. Si neviem predstaviť, ale dobre. Dám na to 10 eur. Ale musím sa prihovoriť na nejaké špecetky. Takéto halúze. Veď predsezóne. Toto by mohol byť vlastne VAR typ, že každý týždeň, že nejaká, že takáto chuj. To sme už chceli, ale ano? Je to komplikované. No. Ale keby nám to len predsezónou vypísať, tak to by sa možno nafie. To môžu opísať od nejakého. Ty im poradíš, ne? Ja. Dáš. Bomber, ne? Ale aspoň také, že v akej farbe dojde trička dojde Julo na najbližšie natáčanie. Tam si iné. Nek by ste si, vy dva ste si vymenili trička od posledného natáčania? Mne došlo, ja som si kúpil druhé Sankt Pauli, ja som mal hnedé totižto naposledy. A som si povedal, že teda potrebujeme také, že aby som mohol tak viac spárovať. Tak som si kúpil Sankt Pauli a po tých vyjadreniach toho Dimešiho, či ako sa vyslovuje, tak som si kúpil aj veľký Pride flag Sankt Pauli s týmto Tottenkopfom a tým logom. Čiže už mám aj, keď to dám do okna, tak fotky dvoch štátnych budov by mohli akoby, že byť zahrnuté s touto vlajkou, takže toto bol môj deal celý. Ja som si už aj oblečený tej vlajke, lebo povedal, že to môžeme. Ja som takto stál v Sankt Pauli, vieš, vo fanshope v Hamburgu. Tento Tottenkopf, ale s tými rainbow farbami, nakoniec som kúpil za 40 eur vôdzku pre psa. You'll never walk alone. To sa oplatilo.